A čau, moje meno je Rosy a dneska ideme točiť Minecraft Skywars. Dun, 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 dun. A ideme na to, skočíme tam 4, 2, 1, up. Shit. Máš šťastie dneska na toto. Tak. No, málo brnka mám. Ešte botičky a botičky. No. Tak a lávu si zabereme. A rybársky prúd môžeme namiesto tohto mečíka. Nie sú tam. No ne, ja som taký... Ty vole. Kto tam stojala? Ľudská. Ty vole, ja som sa zlakol, že idem dopredu. Kurva. Čau. Kámo. 3 gemy. Tak. Super. Mohli by sme zbojovať, ale... Mám kamene? Že oni ma zastrelia. To sa bojím. Aha. Pif paf. Ne. Ty vole. Ja tam idem asi. Uvidíme. Rosy Air. Nezomrel som. Nula. Keď ma zabijú, no tak končíme. To sa bojím. Tak nič. Dobre. Choďte do riti. Tu je niekto? Debil. Kurva. Kurník, šopa, kurník. Dopomnúť street. Hoď. Ne, nebudem ti veriť. Do riti. Fakt nemám ešte niečo? Hustý. What? Takže. To je kokos. Dobre, my.
By som to mal preskočiť. Do prd. No tak, ja to pre tento diel ukončím. Ďakujem za zhľadnutie tohto dielu a čus.